ktorý sa skôr pohybuje v oblasti, povedzme, duchovnej? Mm-mm, nie je to duchovno. Piaté? No, teda. Marian. Dobrý večer. Chcel by som sa opýtať, či mali sme tu čas sa stretnúť aj my niekedy v živote? Asi áno. A stretli sme sa pri pracovnej príležitosti? Pracovnej pravdepodobne nie. Dobre, aha, tu ja viem, kde môže byť keď zakopaný. Že to nie je show business, ale je to umenie. Marian, ideš ty? Nie. Nie, Zuzka? Zuzka. Áno, Zuzi. Na to, že to tu vedieš, máš dosť chaosy. Ja. My so zatvorenými očami, či za škrabožkami máme väčší prehľad. Ty, Vlado, je čas zamyslieť sa. Pokiaľ sa Miško so vzácným pánom nestretol teda pri príležitosti nejakej práci, takže ho stretol... To Marian sa nestretol pri práci. Takzvanie Miško napríklad ho mohol stretnúť vo voľnom čase? Vo voľnom čase asi veľmi nie. A vo voľnej prírode? Máte 7 dní. Ale Miško chodí len do roboty, alebo má voľný čas. A keď presne tak, ako väčšina ľudí. No dobre, tak ja skúsim teda. Je to človek, ktorý, dalo by sa povedať, že má blízko k nejakej vede? Áno, tam by sme to už tak trošku mohli dávať. Čiže mohol by to byť možno nejaký politológ? Nie. Michal? Psychológ, niečo obecne známy. Z toho, čo ste spomínali, je to najbližšie. Je to človek, ktorý sa venuje životnému štýlu? Nie je to životný štýl. Ale je to blízko k vede. Marian? Je to človek, ktorý sa venuje počasiu? Počasiu tiež nie. Výborné. Zuzi, bude hamba. Tak mohla by to byť oblasť gastronomie? Nie je to gastronomia, Šoko. Zatváraš. Šoko, daj vesmíra. Ježiš, počkaj. Počkaj, kozmonaut. Kozmonaut. Pán Bela? Jasné, takže je čo to vojak bázon? A kozmonaut. Neverži. Počúvaj, no, či sme sa stretli, ale teraz, že padne, že či sme sa stretli pri varení. Dobre. Tak to je koniec. No preto hovorím, že aj kuchár. Chcel by som sa spýtať nášho cteného hostia, či sa stretol s Miškom Hudákom pri varení. V televízii. Áno. My tu máme prvého, no, nie len, že Česko. Slovenského. No vlastne slovenského. Nie, československého nie. Slovenského. Ale chápete, že takže... ja poviem úplne zúfala Šokovi, tak daj vesmír. A Miško naštartuje plné bomby. Opatrne teraz, lebo je to posledná šanca, Šoko, čo sa budeš pýtať. Takže... Tak dobre, tak Remek bol československý, nie. Hej, takže Béla, pán Béla. Ivan Béla. No tak Lajka to nebude asi. A neviem teraz celkom presne, akú má hodnosť momentálne. Takže ja ju vynechám a chrapúnsky teda poviem iba meno. Mm-hmm. Tak snad sa nenahnevá. Takže ja sa domnievam, že náš ctený host je prvý slovenský kozmonaut Ivan Béla. Tak to vyzerá v súčasnej dobe. V poslednej chvíli. Miško, krásne. Krása. To by ma fakt mrzelo. Zuzka. Ty si strhujúca. Čo si dala? Ale to... Daj vesmír. Počkaj. Vesmír zafungoval takto po 20 rokoch prvého letu slovenského kozmonauta do vesmíru. Vyzerá náš prvý kozmonaut, plukovník, inžinier Ivan Béla. Dobrý večer. Veľmi pekne. Vítam. Dobrý večer.